aj keď primárne rebríček nie je na ochorenia kosti, ale z psychosomatického a duchovného hľadiska rebríček u ženy napríklad spevňuje jej vnútro. Nie náhodou jedna z ženských rastlín najsilnejších. Kedy potrebujeme spevniť ženské vnútro? Keď príliš dávame, keď sme veľmi vyčerpané. Šupe stále, podľa mňa, každý deň. Hej, nie je rovnováha medzi výdajom a oddychom. Dávame tam, kde proste nemáme dávať, hej, rozdávame sa, nemáme sa radi, neprijímame sa. Čiže tam všade ten rebríček povie pomaly, krok za krokom, hej, rebrík. Ale musíš sa spevniť, pretože ak to nerobíš ty, nikto ťa nebude dvíhať a držať. Hej. Mm-hmm. Okrem toho, tá symbolika toho rebríčka je aj v tej evolúcii duše. Hej? Lebo my na Zemi v určitej danej teda inkarnácii robíme učebné úlohy, lekcie, učíme sa, robíme karmické rôzne, teda riešime rôzne karmické veci a to je evolúcia našej duše. Hej, z toho karmického hľadiska. Ale ide aj o evolúciu fyzického tela, lebo to reaguje na to, čo je v tej psychike a o čom hovorí duša. Mm-hmm. Hej? Čiže rebríček nám hovorí, pozri sa do svojho vnútra, to je ten prvý krok na tom rebríčku. Hej? A potom choď ďalej, nezastavuj sa, je to plynulý pohyb stále dopredu. Vieš. A keď tak pozrieš na rebríček, tak bez takéhoto vedenia symbolické, aby si pochopila symbolizmus mnohých tých skrytých vecí pre nás dnes, tak potrebuješ sprievodcu. A ja som rada takým sprievodcom, vieš, pretože ja si myslím, že keď to raz poviem ľuďom, vysvetlím im cez ten obraz tej rastliny tieto veci, navždy si to zapamätajú.